ešte stále kupujete falošný med, Anglickom otriasol tento rok veľký medový škandál, keď všetky vzorky zobraté z obchodov ukázali, že ide o falošný med. Podľa štatistiky EÚ je však len polovica medu v našich obchodoch falošný med. Ako to teda naozaj je? Vysvetlenie ponúka utajená návšteva Európskej asociácie včelárov v Číne, kde tajne natáčali rozhovory s čínskymi výrobcami medu. Toto sú aktuálne zábery čínskych výrobcov medu. Mne to rozhodne ako bežná výrobňa nepripadá, skôr chemická továreň. Číňania radia pridávať do medu 30 až 40 % ich sirupu. A ak sa jedná o veľmi kvalitný med, tak ho stačí dať 10% a zvyšných 90% bude ich sirup. Dôvod, prečo Angličania prišli na to, že všetok med v obchodoch je falošný, je, že začali testovať novou metódou. Ide o tzv. Nukleárnu magnetickú rezonanciu. V EÚ sa bežne používajú tzv. C4 testy, ktoré majú odhaliť prítomnosť cukru z kukurice a cukrovej repy. Tie testy ale tí väčší falšovatelia medu vedia veľmi ľahko obísť tým, že upravia formuláciu sirupu. V týchto pretekoch medzi falšovateľmi a regulačnými orgánmi majú falšovatelia vždy navrch. Sú rýchlejší a kreatívnejší. Preto med kupujte iba od včelára. Alebo sa pozrite na moju ponuku jednodruhových medov, medu obohateného o superpotraviny,